Nora Hamar, Televízia JOJ. Moderátor relácie V siedmom nebi Vilo Rozboril vám teraz prezradí, kedy sa cíti najspokojnejšie. Nepochybne je to aj po boku jeho manželky, avšak sny si plní na iných miestach. On by si ťa rád zobral hneď teraz tu v štúdiu. Moderátor Vilo Rozboril už niekoľko rokov pomáha tým, ktorí to najviac potrebujú. Prostredníctvom našich obrazoviek sa tak dostávame do príbehov, z ktorých častokrát až mrazí. Nie každý žije ten svoj život tak, ako by si želal. A presne na to je tu Siedme nebo. Príbehy, v ktorých my chceme predstavovať ľudí, ktorí si zaslúžia našu úctu, našu takú pozornosť, poklonu. Janka prišla nečakane o manžela. Išiel za detičkami, už sa nevrátil. 3 dni na to spolu s deťmi aj obývanie. Vy máte byť odzaj do bezdomovcov, proste. Neviem, kde mám byť. Vilo do príbehov vkladá aj kus seba. Aj pre ostriedaného moderátora je to mnohokrát náročné vcítiť sa do konkrétnych príbehov. O to viac sa teším, keď vidí výsledky svojej práce. Ja som proste rád, keď tam môžeme predstaviť ľudí, ktorí proste niečo dokázali a že si zaslúžia proste nejakú poklonu. A takže je to taká kombinácia. A áno, a vtedy ja sa cítim ako v siedmom nebi. Vtedy je to pre mňa plnenie si sná, že proste môžem do svojej blízkosti vďaka tejto relácie dostať aj takých skvelých ľudí. A presne o tom je Siedme nebo. Aj túto nedeľu uvidíte obľúbenú reláciu na našich obrazovkách. Martina Štefánková, Televízia JOJ. A ja ešte doplním, že reláciu v Siedmom nebi si teda môžete pozrieť.